Nikdy nevieš, koho dokáže uplatiť len, aby získal citlivé informácie. Nežiadam od vás nič extra náročné. Len aby ste trochu dohliadli na Ingrid. Pozri sa tam. Slavo, s Tótom? Ja nie len, že s tým rozvodom súhlasím. Ja na ňom dokonca od dnes aj trvám. Ty si naozaj myslíš, že by bol schopný hrať na dve strany? No rozhodne nevyzeral, že by mal s Tótom nejaký problém. Keby Ivan nemal takú tvrdú hlavu, tak už dávno podám pomocnú ruku. Podpísal som Tótovi zmluvu. Ale neboj sa, tá klauzula o tom rúčení domom tam nakoniec nie je. Pán Petránsky prišiel do tohto domu s holým zadkom. A s holým zadkom ho aj opustil. Tak dosť, Viola. To by hádam stačilo. Tento dom ti síce patrí, ale ja som to aj dosť investoval, nie? Už som ti dohodol stretnutie. Samozrejme, na môj účet stačí len zavolať na recepciu. Ale ja už jedného gynekologa mám. Lenže tento je na potraty najlepší, uvidíš. A priprav sa na to, že pri rozvode budem žiadať polovicu zo všetkého, čo si počas nášho manželstva naonobil. Však neviem sa nájsť. Ty si ešte tu? Tak kde by som mal byť? Hádam si len nemyslíš, že pôjdem za tou fúriou. To je len zo rozrušenia, alebo bežne takto Milenke svoje hovoríš? No, musím sa ti priznať, že tá vaša hádka ma naozaj úplne rozhodila. Ale ja som sa nehádala, ja som jej len vysvetlila, ako je to svojím majetkom. No, dobre. Viola, sadneme si, tiež by sme si asi mali niečo vysvetliť. Poďme. Nie, ja neviem, čo by si chcel ešte vysvetľovať. Ja mám program, takže dovolíš? Nie, počkaj. To nemyslíš vážne, že by si ma akože vyhodila z tohto domu. Ale áno. Áno, ja som to už mala urobiť dávno. Ale no tak. Violka, preskákali sme už aj horšie veci. No tak toto hádam rozchodíme, takúto situáciu. No a ja neviem, čo by si chcela, aby som ešte robila. Pozri sa, ja rozvod nechcem. Dobre? A ani on nikdy nepožiadam. Dobre, tak to urobím ja. Dovolíš? Viola. Víš čo? Predsa obidvaja vieme, o čo ti ide. Takže buď taký láskavý a nehraj sa na záchrancu nášho už. Chránim svoj majetok. Rob si, čo chceš. Ale nehraj divadlo, že máme spolu ostať. Viola, prosím ťa, 30 rokov sponzorujem teba aj tvoje decko. Celú túto domácnosť. A ty si dovolíš len tak z ničoho nič ma odtiaľto vyštvať? To prečo? No, asi to nie je preto, že som mala s tebou fantastický život, nemyslíš? Dobre, ako chceš. Lenže odteraz odo mňa nedostaneš ani cent. Ten dom síce patrí tebe, lenže všetko v ňom som tu kúpil ja, rozumieš? Všetko! Áno. Áno, to máš pravdu. Ale zabudol si, že ja som ti celý čas držala chrbát. Ale čo si robila? Celý čas si sedela doma na riti, kým ja som makal. Vieš čo, ty si zabudol na to,
Odkiaľ máš kapitál na tú svoju úžasnú kariéru? Ty si zabudol na to, že môj otec ti zalepil oči kopou peňazí, lebo ma predal ako na trhu. Asi mu nič iné neostávalo, vieš? A ja sprostý som mu na to skočil. V živote som ti nič nevyčítala. Prosím ťa, daj mi aspoň trošku rešpektu. Rešpekt? Ty chceš nejaký rešpekt? Veď ty si bola štetka už ako decko. Si nula, vždy si aj nulou bola. V živote mi už nikdy nič takéto nepovedz. Ako si odrazu na seba chúlostiv. Áno, ty ma už nebudeš urážať. Počuješ? Zbytočne vyskakuješ. Pravda je aj tak iba jedna. Áno, súhlasím. Idem teraz do kina. A kým prídem, ty odídeš. Tu facku ešte olutuješ. Ja ľutujem úplne iné veci. A ozaj, aby som nezabudla, pri odchode po sebe vyvetraj. Ďakujem. Dobrú chuť, pani. Ďakujeme. Vyzerá to naozaj výborne. Prečo mám pocit, že vás moja požiadavka zaskočila? Tvrdili ste predsa, že zariadíte hocičo. To tvrdím stále. Len ma zaujíma, na čo vám tie pôdorysy budú. Asi sme sa nepochopili. Vy nie ste ten, kto v tomto projekte kladie otázky. Pýtam sa len preto, lebo potrebujem vedieť, po čom presne mám ísť. Ide vám o víno? Ako by som ho odniesol? Asi tak. V igelitkách. Ak by mi išlo o víno, viem, kam sa obrátiť. Tým si môžete byť istí. Ak teda nie o víno, o čo teda? Všetko sa dozviete, až to budem považovať za potrebné. Firma je na kolenách. Účty sú vybrakované. Tam už naozaj nie je čo ukradnúť. Odbočujete od témy. Prišli ste mi ponúknuť službu, alebo sa vyplakávať? Prišiel som splniť to, na čom sme sa dohodli. V tom prípade prinesiete tie materiály. Ak sa osvedčíte, pôjdeme ďalej. Alebo aj nie. Ale to by vás asi mrzelo a možno aj trochu bolelo. Donesiem ich. Kedy? Čo najskôr. Múdra. Dobrú chuť. Ďakujem. Dobrý deň, pán doktor. Tu je Ingrid Horská. Mám na vás kontakt od pána Tota. Voláte kvôli zákroku? No, v podstate áno. Chcela by som sa vás spýtať, ako to bude prebiehať. No tak je to rutinná záležitosť. Spravíme to u mňa na klinike rýchlo a diskrétne. Haló? Ste tam, pani Horská? Áno, prepáčte, trošku som sa zamyslela. O peniaze si nerobte starosti, pán Tot už zákrok zaplatil. Aha, rozumiem. Tak vám ďakujem. Počkajte. Dovidenia. A nakedy vás objednám? No, to vám neviem takto rýchlo povedať. Pozrite, viem, že ste zaneprázdnená. Keď chcete, môžeme to spraviť aj večer. Ja si to musím premyslieť. Tak pokiaľ viem, ste v 2. mesiaci. Na vašom mieste by som bol nešpekuloval. Som si toho vedomá, pán doktor. Ako náhle nájdem voľný termín, tak ja sa vám ozvem. Dovidenia. No, ako chcete. Dovi. Ivan, to som ja. Je mi hrozne, prosím ťa, mohol by si prísť? Potrebujem súrne hovoriť so Slavom. Ja tiež. Ešte keby si s ním bola, tak mi daj vedieť, dobre? Mne neberie mobil. Ja mu skúsim zavolať teraz. To fakt nechápem, čo s nami nechce hovoriť, alebo čo? Vypnutý. Skočím za Ingrid, hneď som späť. Oci, počkaj, chceme s tebou niečo prebrať.
Nepočká to chvíľu. Ingrid volala, že sa zle cíti. Tak to ma mrzí, ale naozaj potrebujeme teraz hovoriť o firme. Nechcem ju tam nechať samú. Budem sa ponáhľať. Ocko, nepočka chvíľu, máme naozaj vážny problém. Tak ja stále verím, že je nejaký spôsob, ako to vyplatiť, len ho musíme nájsť. Už som povedal, že viem, kde zoženiem peniaze. A nemohol by si nám to povedať? Poviem to neskôr. Môžem ísť skontrolovať Ingrid? Pozdravuj. Ďakujem. Nebojte sa, niečo som vymyslel. Zopakuj mi to ešte raz, mami. Vylepila som mu facku. No konečne. Hurá! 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 Nie je to nemiestné takto sa tešiť? Ale prosím ťa, aké nemiestné. Mali by sme tu vystrojiť ohňostroj na oslavu za to všetko, čo ti urobil. Rozvediem sa a bude pokoj. Mami, som na teba hrdá. A keby sa podarilo, že by som mu jednu na cestu strúhla ešte aj ja, tak už by to bolo dokonalé. Ideme mu povaliť veci? Jasné. Prečo nie? Čo? Myslíš, že sa mu to zmestí do jednej igelitky? No, tak do jednej nie, ale do dvoch áno. Mami, to je úžasné. Teda, je príšerné, že sme s ním žili tak dlho, ale je úžasné, že si konečne našla v sebe silu zbaviť sa Mira. No, aby sme si tak nefandili, s rozvodom prišla Karinka. Lenže ja som zareagovala tak, ako nečakali. Vieš si predstaviť, mami, kde by sme boli, keby sme sa nenechali takto terorizovať? Tak, niekedy potajomky. On nás ubíjal, mami. To kvôli nemu som mala absolútne nulové sebavedomie a nechala som sa utláčať v práci a tými nesprávnymi chlapmi a tak ďalej a tak ďalej. Vieš čo, on ťa má rád svojím spôsobom. Ale prosím ťa, nech si ten svoj spôsob strčí do igelitky. Kvôli nebu som bola zaľúbená do muža, ktorý mi mal nahradiť otca. Nezaslúži si žiadnu ľútosť. No to ma mrzí, Dorka. A do koho ty si bola zaľúbená celé tie roky? To už je teraz jedno. Teraz som zaľúbená do Igora. Miro pôjde, kam si zaslúži a my budeme mať úžasný život. Si hrdina dnešného dňa. No vieš, že ona ma chcela presťahovať do dvojizbového bytu? Z nášho domu? To nemyslíš vážne? No, to dievča nemá kožu na ksichte. No, to sa s Mírom veľmi pekne k sebe hodia. No, ale mala trošičku aj pravdu. No, bolo by to lacnejšie. Mami, ani nápad, túto vilu budem brániť vlastným telom. Už z princípu. Oka. Ako sa hovorí? Oka. Hovorí sa OK, mami. Aha. OK. Zabojujeme. Ako sa opovažuješ po tom všetkom sem ešte prísť? Prosím ťa, nebuď hysterická, no. Tak sa nebudeš prechádzať po dome ako panička, je tam toho. Nikto ma ešte nikdy tak neponížil ako tvoja žena. A ty si nepovedal ani slovo. Až ťa niekto vyhodí z domu, tak ako mňa. Potom môžeme hovoriť o ponížení. No ak si ju klamal, tak ako mňa, tak sa jej ani nečudujem. Sa prestaň rýpať, vo vlastnom záujme, dobre? Lebo čo? Lebo čo? Ako mi ešte ublížiš? Nemohla by si konečne zohnať nejaký poriadny pohár na víno. Tak to je teraz najdôležitejšie, áno. Ale to, že ma celý čas vodíš za nos, to je jedno. Sľúbil si mi, že si ma vezmeš, že budeme spolu bývať vo vile a že pôjdeme na Seychely. Blá, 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 prosím ťa, už si s tým trápna. Áno, som trápna a sprostá, lebo som ti dôverovala. Prestaň škriekať, prosím ťa, dobre? Just neprestanem! Čo si sa zbláznila? Oklamal! Veď ma obleješ! Neoklamal som ťa. Neviem, Viola sa asi zbláznila. Ale nemá to nič spoločné s našou svadbou. Slúbil som ti ju, tak ju budeš mať. Ingrid? Ahoj. Ahoj. Nevedela som sa ťa dočkať. Už je dobré? No čo je? A čo sa stalo? Chytila ma hrozná úzkosť a úplne ma to prevalcovalo. Prepáč.
No nie, ty prepáč, že ťa nechávam samú a ešte ťa aj zaťažujem firemnými problémami. O to teraz vôbec nejde. Trápi ma moja vlastná neistota. No a prečo? Veď všetko je zatiaľ v poriadku. Z čoho máš strach? Bojím sa, že to nezvládnem. Že nebudem dobrá mama. Ale prosím ťa, to sú normálne pochybnosti. No, keď sa to dieťa narodí a to uvidíš, tak všetky pochybnosti zmiznú, mám to odskúšané. Som na to príliš stará, Ivan. No tak starý som tu na ja. Prepáč. Ty si zrelá, zodpovedná žena a bude z teba skvelá matka. Uvidíš. Som o tom presvedčený. Ale no tak. Čo je s tebou? Takúto som ťa nevidel. Prišlo to v najhoršom možnom čase, Ivan. Tak ja si myslím, že v najlepšom. Ale my máme problémy s firmou a musíme sa tomu venovať. To dieťa nás len oslabuje. Tomu nerozumiem, ako to myslíš. A to ti mám potom všetkom zase veriť? Ver, never, je to len na tebe. A kde mám istotu, že si to zase nerozmyslíš? Slúbil som ti to, tak to aj splním. Už teraz sa vidím v bazéne s tebou, jak si to užívame u nás doma. Bazén patrí Viole. No, len cez moju mŕtvolu. Čo si tá stará myslí, že má všetko odrbe? No, tak to sa sakra mýli. A to si jej prečo nepovedal, keď nás vyhadzovala? Prečo? Nech si ešte chvíľku myslí, že je na koni. Ja zaútočím, keď tu bude najmenej čakať. Počkaj. Aha. Takže konečne začneš bojovať, hej? A čo si myslela? Že jej všetko nechám? Dom, prachy, celý majetok? Neviem. Vyzeralo to tak, že si ňou chceš ostať kvôli nej. Nie kvôli nejakému majetku. Ale, prosím ťa. Ja, že by som chcel zostať s tou starou rachotinou. A ešte by som prišiel o moju bábiku. No tak, moja počuť. No tak. Neboj sa, všetko bude dobré. Veď, ja ťa nechcem strátiť, ale nemôžem byť na to všetko sama. Ani nebudeš. Odteraz budem už iba s tebou. Ako môže malé dieťa niekoho oslabiť? Teraz zachraňujeme firmu. Do toho príde to maličké a práca pôjde zákonite bokom. Ivan, ja nedokážem robiť dve veci rovnako dobre. Ingrid, kam mieríš? Počkaj, ty rozmýšľaš... Ty to dieťa nechceš? Samozrejme, že chcem. Je to jediná vec, o ktorej vôbec nepochybujem. Len neviem, či teraz. Ako môžeš vôbec uvažovať o takej hroznej veci? Alebo je niečo, čo ja neviem? Tak nech je to hocičo, tak mi to povedz, vyriešime to. Nie je nič, čo by si nemal vedieť, Ivan. V podstate je všetko v poriadku, ale... Nejaké ale. No nejaké ale, také niečo by som ti nikdy nedovolil urobiť. Postaram sa o vás. Máš moje slovo. Ani nevieš, čo to pre mňa znamená. No, tak nezabúdaj, že teraz už na to nie si sama. Sme traja. Ďakujem. A ja sa už na to aj zodpovedne pripravujem. V tom strese som ti to aj zabudol ukázať. Denník bábätka od narodenia. Tak čo povieš, že keby sme tam dali tú jeho prvú fotku? Rozmýšľam stále nad tým filmom. Prečo sa ten vojak vrátil na základňu a opustil tú svoju frajerku? Asi preto, lebo mu tá jeho hviezda nepovedala, nech sa tam netrepe. No ale ona potrebovala od neho počuť, že by tam zostal iba kvôli nej. No dobre, jedno chcela a druhé hovorila. Skúsa z toho potom vysomáriť.
A ešte jednej veci nerozumiem. Prečo si dvaja ľudia, ktorí si nerozumejú tak ako my dvaja, môžu rozumieť tak ako my dvaja? Ešte raz. Ty hraj. Ty ideš. A nemyslí si, že ťa nechám vyhrať. Čaute. Ahoj. Ahoj, pridáš sa? Dorotka, prepáč mi to, že som bol k tebe taký hrubý, odporný. To je v pohode, Slávo. Hlavne na mňa nedýchaj. Ešte radšej sa rovno praskni do postele. Hneď, len si ešte niečo zariadím. Si istý, že chceš robiť práve toto, Slavo? Tak radšej by som bol niekde na pláži, ale vidíš, že v tomto stave a v tejto situácii môžem ísť akurát tak pod most. Dorotko, zatni ešte zuby na chvíľku. Slávo, vieš, že si u mňa vítaný, ale myslí aj na to, že môže byť medzi nami ponorka. Tak ja myslím v prvom rade na firmu, a to bolíš. Slávo, pijánko, dobre? Hlavne mi neurob zbytú dreváreň. Ospravedlňujem sa aj tebe, no tak aspoň vidíš, čo táto situácia so mnou robí. Už poviem ticho. Ivan, pozri sa. Ivan. Kedy píšete ten diktát? Až poslednú hodinu. A potom máme ten dramatický krúžok. Fíha, budeš sa vedieť vôbec sústrediť na epsilony? Mami, neboj sa. Jakub mi pomôže. Na niektoré hodiny máme spojené triedy. No, výborne. Aby ste nakoniec nezostali po škole. Namiesto divadla. Mám to pripomenúť aj Jakubovi? Ja mu to pripomeniem. Dobre, tak. Dobré ráno. Ahoj, dobrý deň. Ale... Krásne ako vy dve. Čaute. Čo aj vy žijete vianočnou besiedkou? Lebo tuto náš profesionál sa pripravoval ako herec z Národného divadla. My sme zase mali búrlivú kostýmovú skúšku. No čo, umelci? No škola nepočká, šup. Tak, ale držte nám palce. Jasné. Jasné. A po krúžku vás prídem vyzdvihnúť. Pôjdeme na čokoládu, dobre? A čo vy, mladá pani? Nevyzeráte veľmi oddychnuto. Ani nie som. Veľa som toho nenaspala. Firma, otec, Slávo, všetko dohromady. ako hovorí babka môjho kamaráta, nechaj problémy na koňa, ten má väčšiu hlavu. Poď. No, ukáž sa sem, fešák, nech si ťa obzriem. Koľko je hodín? Je už veľmi skoro. Aké máš dneska plány? Neviem, kam skôr mám utekať. No, ale nepustím ťa hladného. O chvíľu prídu raňajky. Tak ich prosím ťa zruš. Ja počkám na ten telefon z banky a potom už naozaj musím ísť. To nemôžeš si nájsť aspoň 10 minút. Cez deň sa k tebe zase nedostane. Ak si nevšimla, teraz budem mať veľa roboty s Violou. Ja som šťastná, že si sa do toho pustila, ale chcem ti pomôcť. Najviac mi pomôžeš, keď ma nebudeš zdržiavať. A čo je na tom zlé, že chcem byť aspoň chvíľu s tebou? Ja viem, ale ako ti mám vysvetliť, že teraz na teba nemám čas. A čo tu mám zase trčať sama? Idem sa tu zblázniť od nudy. Áno, Petranský. Hej, ja som volal. Prosím vás, chcel by som, aby ste s okamžitou platnosťou zrušili všetky prevody na účet Violy Petranskej. Áno, s okamžitou platnosťou. Ja a ešte by som chcel, aby ste jej zrušili aj kreditnú kartu. Prídem to podpísať. Ešte dnes. Do 2:00. Dobre, som tam. Ďakujem, Dovi. No, čo si hovorila, že sa nudíš?
Tak potom, čo som teraz počula, sa už asi nebudem. Vieš čo? Keď sa budeš veľmi nudiť, tak urob si radosť. Hm? Posledný rok bol veľmi ťažký, ale to, čo sa deje vo firme teraz, nemám slov. No, zažil som tvojho otca v akcii, viem, o čom hovoríš. Nejde o otca. Skôr je problém so Slavom. A už vysvetlil, ako sa k nemu dostali tie rezervné peniaze? Nechce, stále sa zamotáva. Prestali sme si dôverovať a to je to najhoršie. Hlavne teraz, keď potrebujete byť spolu a zachrániť, čo sa dá. Otec vraj niečo vymyslel, ale momentálne ho zaujímajú skôr Ingridine ranné nevoľnosti, než čokoľvek iné. A som odporná. Ale nie si on príliš riskuje, aby nebolo neskoro. Ja Ingrid chápem. Tiež mi bývalo zle v prvom trimestri, ale mám pocit, že sa rútime do záhuby. Hej. Nech sa stane čokoľvek, postarám sa o vás. Ja si to tak vážim. Tiež nechcem sedieť so založenými rukami. Niečo vymyslíme. No, vieš, ako to dopadne, keď Roznerovci pomáhajú Dolinským. Viem. Ale máte nejaké reálne riešenie? Nemáme. Ale nechcem robiť otcovi nič za chrbtom. Tak zatiaľ nič nenavrhujem. Ale môžem sa o tom porozprávať s našimi. Ja si zle vidím. Nezačne hneď robiť cirkus, dobre? A mám taký pocit, že ty si ma včera nepochopil. Neprišiel som za tebou, prišiel som si len zobrať niečo na oblečenie. Všetko máš zbalené, kufre sú v pracovni. To si sa pekne poponáhľala. Robím, čo treba, práve dopisujem žiadosť o rozvod. Robíš dobre. Inak by som ju musel napísať ja. No, som rada, že sa zhodneme. Ešte niečo? Vlastne áno. Už len taká maličkosť. Elektrika, plyn, inkaso. Odteraz si platíš účty sama. Ďakujem. Ušetril si mi prácu. Nemá za čo. Ja ešte vodári, tých treba vybaviť a tiež zaplatiť. No. A to hádam vybavíš, nie? Keďže je tento dom tvoj. Áno, čiže tu už nemáš čo robiť. Odídeš, prosím? S radosťou. Prajem ti veľa šťastia. Podobne. Prišli ste len na kávičku, dobre? Len... Peter hovoril, že máte nejaký nápad. Rozumieme si? Áno. A vítajte, Evka. Dobrý deň. Čo máte nové? Vlastne nič. Prišla som len na kávičku. Ma Peter pozval. Prišli sme sa zohrieť, vieš, vonku sme vymrzli. Áno. No škoda, musím ísť na návštevu ku kamarátke. No. Tak maj sa. Stanko, Áno. žiadne hlúposti. Dobre? Dohodli sme sa. Čestné slovo. Mám tu svedko. Neboj sa. Majte sa. Dovidenia. Ahoj. Ja z toho nemám úplne najlepší pocit. Povedz, čo si chcel. Myslím, že mama niečo tuší. Môj dobrý priateľ Leoš by od vás kúpil celú úrodu. A ponúka vám, myslím, veľmi slušnú sumu. To je naozaj úžasná suma. Pokryla by celý debet z banky. Počkaj. Ako si to Leoš predstavuje? Predával by to víno vo svojich samoobsluhách pod svojou značkou. A tu sme bohužiaľ skončili. Toto otec zmietne zo stola. To by sa musel zblázniť. Veď vás to môže zachrániť. Ale veď to bude rýchle, Leoša poznáme, takáto ponuka sa neodmieta. Ja to chápem, ale ako to vysvetlím otcovi? Nech zabudne na svoje ego a myslí viac na svoju rodinu. Toto predsa nemôže odmietnúť. Môžeš na moment? A prečo by som mal? Snažím sa uhradiť tie platby, lenže moje účty sú zablokované. To musí byť ale nepríjemné. A čo s tým mám ja? Rozumiem. Takže vlastne ty sa mi snažíš mstiť za to, že ma podvádzaš. Ale prosím ťa. Ja len nechápem, prečo by som mal platiť za tvoj dom, v
ktorom ja nesmiem bývať. Čo mám podľa teba robiť? Chcela si sa rozviesť, tak si to vyskúša, aké to je žiť bez sponzora. Tak toto nie je fér. To nie sú len tvoje peniaze. Nehovor. Kedy si ty aké peniaze do tohto domu priniesla naposledy, čo? Kedy? Ale predsa sme sa dohodli, že zostanem doma. Ty si nechcela, aby som išla do práce? Áno, lenže tebe to zjavne vyhovovalo. Áno. A tebe zjavne vyhovovalo to, aby som ti tu celé tie roky robila slúžku. No, keď sa sama vidíš ako slúžka, asi na tom niečo bude. To znamená, že ja som tu celý čas skákala okolo teba zadarmo. Áno, zadarmo? Ty si myslíš, že to bolo zadarmo? Tak teraz zistíš, koľko si ma stála. Dala si výpoveď, tak sa musím podľa toho zariadiť aj ja. A čo mám podľa teba robiť? Na to si mohla myslieť skôr. Lenže, aby si nepovedala, že som až také monštrum, som ochotný sa s tebou dohodnúť. Vrátime všetko do starých kolají. Pod jednou podmienkou. Že sa mi ospravedlníš a prestaneš vyskakovať. V žiadnom prípade. Radšej pôjdem žobrať. Dlho som premýšľal, či ťa sem vezmem. Veľa to pre mňa znamená. Nie sme tu náhodou. Chcem ti niečo vysvetliť. Keď Mária zomrela, bral som to ako koniec. Keď niečo si neviem ani predstaviť. Áno, mala ťažkosti so srdcom. Vedeli sme o tom, ale keď ma zavreli, rapidne sa to zhoršilo. Tým, že ťa roznaronal, pochoval ti manželku. Nechcem sa o ňom baviť a už vôbec nie pri jej hrobe. Chcem len povedať, že keď Mária zomrela, nevedel som ako ďalej. Chcel som so všetkým seknúť. Obviňoval som celý svet. Nevedel som si predstaviť, čo bude. Potom som si uvedomil, že by to nebolo voči mojim deťom fér. Vychoval si ich sám. Ale mám pocit, že Sláva na to často zabúda. Áno. Hoci je to medzi nami hrozné, vždy to bude môj syn. A v konečnom dôsledku som rád, že ho mám. Škoda, že tu nie je. To hovorím tebe. Aj ja som to chcel vtedy vzdať. A som rád, že som to neurobil. Ani ty nebudeš ľutovať. Je to naše dieťa. Je to veľký dar a nesmieme sa ho vzdať. Si veľmi dobrý človek. Nezaslúžim si ťa. No, ešte si začnem namýšľať. Ani nevieš, aký si skvelý. Takúto ťa nepoznám. Myslím to vážne, nezaslúžim si ťa. Nechcel som ťa rozrušiť, možno to nebol dobrý nápad, že som ťa zobral sem. Nie, práve naopak, som ti za to vďačná. Dievča zlaté, že si sa konečne zase ukázala. Dúfam, že som ťa pri niečom nevyrušila. Ale vyrušila. Mám v izbe milenca. Mama. Ale je na nič. Pošlem ho k vode. Vidím, že sa nenudíš. A vieš, že ti aj trošku závidím? Ale čo, prosím ťa. Ja už nemám šmrnc. Ale. A cigaretka je lepšia ako hociaký chlap. No tak, o čo ide? Chcela som ťa o niečo poprosiť, mami. Jaj, zabudla som, veď som ti slúbila, že ti dám z toho môjho likérika. Nie, si zlatá, ale kvôli tomu som neprišla. Nie? Nie. A kvôli čomu teda? No, mám takú prosbu, ale veľmi trápnu. Trápnu? Ja som na trápnosti expert. Takže riešim ich vždycky hneď na mieste. V živote by som nepovedala, že sa dostanem do takejto situácie, takejto nepríjemnej. Nemému decku ani vlastná mater nerozumie. Tak potrebujem si požičať peniaze. Iba to?
Nič viac? Ty sa trápiš kvôli peniazom? No bohužiaľ mi nič iné neostáva. No tak samozrejme, že ti veľmi rada požičiam, ale nerozumiem. Vy, u vás, máte suchoty? No Miro nie, iba ja. Aha. Pán mešťanosta ťa odstrihol aj od príjmu. No to je teda kus bola. Nie, o to nejde. Nechce sa mu veriť, že som podala o rozvod, tak takto sa mi odpláca. Čože? Áno. Rozvádzam sa, mama. Konečne, nič lepšie sa ti nemohlo stať. Konečne. Horúci čaj a rýchlo pod dech. To neznie zle. Dobrý deň. Dobrý deň. Oci, skôr ako sa nahneváš, dovol, aby som ti to vysvetlila. Nevidím jediný dôvod na takúto návštevu. Ja ten dôvod mám. A je vážny. Inak by som si nedovolil prísť len tak. Nezaujíma ma, my dvaja sa predsa nemáme o čom baviť. Pán Rozner prišiel kvôli firme. Má pre nás jeden návrh. Zdá sa ti vhodné dohadovať takéto stretnutia za otcovým chrbtom? Nemám inú možnosť, ak sa nechcem pozerať na to, ako sa potápame ku dnu. Svoje problémy si vyriešime doma sami. Súcit nepotrebujeme. Mohli by sme nechať emócie bokom a rozprávať sa profesionálne. Cynická, nemyslíte? Prosím vás, môžeme sa preniesť konečne cez minulosť? Tu nejde o mňa. Mal by si myslieť na svoje deti a na svoju vnúčku. Prestaň mi láskavo rozkazovať, čo mám alebo nemám robiť. Ja ti nechcem rozkazovať. Mrzí ma, ak to takto berieš. Ty môžeš len získať. Obávam sa, že je to len strata času pre nás všetkých. No, pre mňa určite nie. Pán Rozner má reálny plán, ako nám môže pomôcť. Hoci prosím ťa, môžeš ukázať aspoň toľko slušnosti, že si ho vypočuješ? Viacej nemám. Penziu vždy oplieskam, len taký fukot. Na najnutnejšie veci stačí a potom si musím poradiť sama. Stanko by ti rád pomohol. Mám sa ho opýtať? Nie, mami, v žiadnom prípade už toto mi je proti srsti. Veľmi pekne ďakujem. Ale prosím ťa, to je to najmenšie, čo pre teba môžeme urobiť. A od budúcej penzie začínam šetriť. Čestné pionierské. Všetko vrátim. Sice ešte neviem z čoho, ale určite ti neostanem nič dlžná. Prosím ťa, o peniazoch už prestaň. Ani slovo. Radšej mi povedz o tom rozvode. No, počúvaj, nie, že si to rozmyslíš, lebo... Mami, 30 rokov som takto žila. Ja už nebudem čakať ani sekundu. No, a ja som toľké roky na to pozerala. To si v živote neodpustím. Bolo to len na mne. Ja som v živote toho veľa nedokázala, ale na toto rozhodnutie som hrdá. Vieš, ako ti odľahne. Ty, ja si to zatiaľ neviem ani predstaviť, ale ja sa strašne teším. Vieš, musíš sa nadýchnuť a začať od začiatku. No. A vieš, že z teba bude celkom nový človek. Tak neviem, ako sa mi to zo začiatku bude dariť, ale to nadýchnutie, to sa mi zíde. Takže ak tomu dobre rozumiem, svoje víno ponúknem sieti samoobsluh. Je to dobrá a tradičná firma. Ale už si potrpí na kvalitné produkty. A moje víno sa bude predávať pod cudzým menom. Pozri, momentálne by to bolo veľmi praktické. Zákazník si rád kúpi to, čo pozná. A čo z toho celého budeš mať ty? Oci, no prosím ťa. Prišiel som ti ponúknuť riešenie, ale urážať sa nenechám. Ivan povedal iba svoj názor. Mali by ste to akceptovať. Oci, nemôžeš o tom aspoň porozmýšľať? Nezachraňoval som svoju úrodu preto, aby skončila v podradných supermarketoch. Tie peniaze nám pomôžu vyplatiť to a postavia nás na nohy. Ale mňa zrazia na kolená.
Tento človek sa nám bude smiať, že ma zase raz dostal. Ja už nemám silu presviečať ťa o opaku. Tak máte príležitosť konečne nechať Ivana na pokoji. Prospeje to aj vám. Ingrid, prosím ťa, môžeš nechať otca hovoriť samého za seba? Tak ja som sa vyjadril jednoznačne. O takzvanú pomoc tohto pána nestojím. Nie som na tom ešte tak zle. Si na tom oveľa horšie, než si pripúšťaš. Mohol by si sa aspoň raz povzniesť nad svoje princípy. Pomohlo by to tvojej rodine. O tom, čo je dobré, o tom nerozhoduješ ty. Je mi ľúto. Ja sa vám veľmi ospravedlňujem a ďakujem, pán Rozner. Akokoľvek to bolo medzi nami zlé, vždy si bol môj vzor. Ja dúfam, že tento stav je stále len prechodný. Chcem si ťa vážiť aj naďalej. Prosím. Nech už si o Roznerovom návrhu myslíš čokoľvek. Prepáč, správal si sa k nemu vyslovene neslušne. On sem vtrhne a ty hovoríš o slušnosti. Prosím ťa, nedaj sa vysmiať. Chcel nám pomôcť. Ja viem, že to zmetieš zo stola, ale jemu nie je jedno, čo sa deje. Neprosil som ho o pomoc a vôbec nie som odkázaný na jeho pofiderných kamarátov. A ty? Čo si myslíš o jeho ponuke? Z čisto profesionálneho hľadiska ako krízová manažérka. No, tak znie lákavo, ale vzdať sa vlastnej značky sa mi nezdá veľmi rozumné. My ale nemáme inú možnosť. Pre mňa Roznerová pomoc nie je možnosť. Ja som Roznerovcov spoznala, oci. Sú to normálni, milí ľudia, všetci. No prepáč, tvoj názor nemôžem považovať za objektívny. A ty zase nemáš dôkaz, že by ťa Rozner niekedy naozaj udal. A prepáč, ja ani neverím, že by to spravil. Sadla si mu na lep. Ty vôbec nevieš, čo sa stalo medzi nami. Tak buď rada, že to nevieš. Oci, ja ťa ľúbim najviac na svete, ale táto tvoja nenávisť ma naozaj desí. No, mňa desí to, že si sa nechala zmanipulovať. Nechceš sa náhodou k ním presťahovať? Ivan, prosím ťa, prestaň. Nepočúva sa to dobre. Idem to vybaviť. Čo ak by to bol nejaký Rozner? No, toho som sa obával. Táto je doma? Ahojte. Ahoj, vitaj. Čo máš nové? Ani sa nepýtaj, samé problémy. Ale potreboval by som od teba nejaké dobré vínko. Slúbil som kolegom na zastupiteľstve. Hneď to vybavíme. Počúvaj, to sa mi zdalo, alebo naozaj odchádzal od teba Rozner? Preto si taký bledý? Áno, aj. A zmeňme tému. Čo sú toto za moresy? Poďte ďalej, keď už neviete čítať. Prepáč, Žigo. Ruším. Ale Violka, to je prekvapenie. Poď ďalej, veď vieš, že ty nemusíš klopať. No, to si vážim. Kde je Dorka? Išla na obed. A nechala ma tu na pospas. Samého a smutného. Pokojne si pospí. Máš pauzu, môžeš... Ja sa zastavím neskôr. Ale mohol by som ti pre istotu zmerať tlak. Ale myslím, že ani nebude treba. No tak nevadí, aspoň sa u nás posaď. No. Musím ti povedať, že sa cítim veľmi, veľmi, veľmi dobre. A vieš, že som si to všimol? Povieš mi aj recept? Rozvádzam sa.
Ja som sa síce cítil vtedy opačne, a čo už o mňa nejde. No tak vítaj v klube. Ďakujem. Možno sa ti to bude zdať čudné a sa veľmi teším. No jasné, noví známi, noví priatelia, nový účes, nová kabelka. Kto by sa netešil? To je úplne to posledné, po čom túžim. Ja sa teším, že budem sama a neviem sa už toho dočkať. No, a keď si to poriadne užiješ, tak potom vieš, kde ma nájdeš. Nie? Na postrozvodové obdobie som ja expert. Ja mám taký pocit, že tvoju konzultáciu by som potrebovala už teraz. Čo potrebuješ? Prácu. Veď kvôli tomu som prišla za Dorkou. Je mi niečo pohľadať cez internet. Ja to budem hľadať celú večnosť. No tak to ja ti poviem, ktoré sú správne adresy. Tak, a ako sa vyhnúť podvodníkom. A zároveň ti aj dám rýchlo kurz písania motivačných listov. Fíha, no, som netušila, že máš atestáciu aj z tejto oblasti. Moja bývalá bola posadnutá hľadaním ideálneho miesta. No takže sa na mňa niečo nalepilo. A akú šancu má žena z domácnosti pred dôchodkom? Podľa toho, čo vie robiť. Problém je v tom, že ja som nikdy riadne nepracovala. Nebudeme si klamať, ale nemali by ste sa hneď vzdávať. To sa ľahko povie, najmä pri otcovej zaťatosti. Víno pod cudzou hlavičkou v supermarkete je pre neho nepriateľné. A je úplne jedno, či mu to ponúka Rozner. Lenže nás táto jeho principiálnosť môže stiahnuť akurát tak ku dnu. Nemyslíš si, že si zaslúži trochu podpory? Vieš čo, má je dosť od teba. To skôr ja sa tu cítim absolútne nepochopená. Ja viem, že to nemyslíte zlé, ale mám pocit, že sa vôbec nepočúvate. Otec nie je prístupný žiadnym návrhom a pritom on sám neprišiel so žiadnym, tak... Akože nie? Veď mi predsa povedal, že má plán. No, aj mne. A to je tak akurát všetko. Ja si myslím, že by ho iba chcel mať. Eva má plné pivnice vína a ráta, že sa s ním dohodne. S kým? On má nejakého klienta alebo zákazníka? Neviem, v akom je to štádiu, ale niečo sa mu rysuje. Nie je predsa hlupák. Vie, čo sa deje. Prečo mi to doteraz nepovedal? To znamená, že ty chceš predať víno. Nevyhnem sa tomu. Je to narýchlo, ale je to lepšie ako nič. To áno. A máš už aj kupca? Simonetovci, moji známi z Francúzska, by mohli odkúpiť celú moju úrodu. No, a myslíš si, že je to rozumné? No tak áno, sú to ľudia, ktorým verím. Napokon dostanem sa na francúzsky trh a Simonetovci mi to núkali už dávno, tak nemám prečo čakať. Samozrejme, no. Znie to veľmi dobre, len aby si nebol sklamaný, vieš. Ja verím, že zarobím dosť a časom budem môcť od Tóta odkúpiť svoj podiel. Napriek tomu, že si mi ho odporučil, ten človek mi nesedí. Kým nebude zasa celý podnik môj, nebudem spokojný. Tomu rozumiem. No, čo už teda, tak ti držím palce. Prepáč, to víno, na to sme zabudli úplne. Skočím do pivnice, počkaj chvíľu. Samozrejme. Dobrý. Ahoj. Čo tak kúkáš? Ja? Nekúkam. Môžem ti nejako pomôcť? Nesiem výkazy pre slečnú Horskú, ale myslím, že ju tu nevidím. Nie je tu. Slečná Horská je na obede, tak buď prídeš neskôr, alebo ju tu počkáš. Čau. Čau. Slavo? Čo ty tu robíš, keď už tu nerobíš? No tak keďže tu už nerobím, tak som sa prišiel pozrieť, čo sa tu robí. Je to firma mojej rodiny. Na to snáď právo ešte mám, nie? Dobre, ja ti ho neberiem. Sa len pýtam, prečo zrazu vyzeráš tak zaujímavo. Tak rád by som ti povedal, že mi záleží na tom, čo sa tu deje, ale to už nikoho nezaujíma. Niečo ti spadlo. Prosím?
Áno, vidíš, tak toto sa mi v poslednom čase stáva často. Máš to u mňa. Fajn. Ahoj, Ivan. Ahoj, Dorotka. Neruším? Máš záujem o nejaké vínko? Nie. Chcem ti iba niečo povedať. Aha, tak som samé ucho. Čo ťa trápi? No, mrzí ma jedna vec a asi to už nevydržím. Mám pocit, že odkedy sa stali medzi nami tie veci, čo sa stali, že sa tak nejak obchádzame a ja to nechcem. Aha. Ja ťa mám rada, Ivan. Ako kamaráta. Aha. A bola by som strašne rada, keby to medzi nami bolo zase také, ako kedysi. Už nebudú žiadne výlevy. Ja som šťastne zamilovaná do Igora, chodíme spolu, veď to asi vieš. Takže u mňa je už všetko OK. Tak áno, niečo som o tom počul. A ešte ti chcem poďakovať, že si tie veci o nás dvoch nechal pre seba. Mám ťa rád, Dorotka. Vieš, ja som si uvedomila, že ja som stále hľadala niekoho, kto bude úžasný, chlapský, milý, kto mi nahradí aj priateľa, aj otca a všetko to, čo Miro nikdy nebol a nikdy nebude. Miro je fajn chlap, nie? Nie je. Ale to je iná téma. A ty si bol stále pri nás. A bol si presne taký, ako som povedala. Takže mi to tak nejak došlo. Prečo sa to všetko stalo. A chcem sa ti ospravedlniť, že som ťa svojim správaním uvádzala do rozpakov. Aj ty si úžasná. Vieš o tom? Jasné, že viem. A s Igorom vám to veľmi slúši. Ste taká kompatibilná dvojica. Energeticky kompatibilná. Áno. Je to veľmi zaujímavé s Igorom. No tak to má byť. Ale zase na druhej strane, Ingrid nie je oveľa staršia odo mňa však? Ty sa červenáš. Áno, ty sa červenáš, Ivan. Trochu. Prepáč. Vieš, keby si nebola dcerou môjho najlepšieho kamaráta, ktorú poznám roky. Tak čo? Mala by som šancu? Nie, tak som to nemyslel. Pozri, ja som šťastná s Igorom a teba klofla Inge. Je to tak a je to tak v poriadku. Tak nejako. To je všetko, čo som ti chcela povedať. Maj sa dobre, Ivan. Ahoj. Ahoj. Hovorím ti, chce to predať. Musíme sa okamžite stretnúť. Nie, teraz nemôžem hovoriť. Dobre, že ste volali. Ďakujem vám. Áno, stretneme sa. Dovidenia. Merlot, 5-ročný, sladký, voňavý. Dúfam, že kolegovia budú spokojní. Ešte, aby nadávali, nie? Ďakujem ti veľmi pekne. Táto jedna je pre nás. Zaslúžime si, nie? Áno. Zaslúžime, ale Ivan, teraz nemôžem. Mám jedno veľmi vážne stretnutie a chápeš, toto, čo ja teraz robím, neviem, kde mi hlava stojí. No, tak neviem a ani nechcem vedieť. Neviem, čo za biznis robíš v tom svojom úrade. Prosím? Žartujem. No, choď, aby si nemal kvôli mne nepríjemnosti. Dobre, tak ja idem. Veľa šťastia s tým tvojim biznisom. Ahoj. Nerušíme? Miro ma ohrdol. Ty piť nemôžeš. A Eva si so mnou nedá. Tak čo s tým? Chcem sa ti ospravedlniť. Mňa to mrzí, že som sa s tebou pohádala. Tiež ma to mrzí. A už to necháme tak. Takže ty chceš predať víno Simonetovcom? Oci, keby som to vedela, tak ja nie som taká nervózna. No veď som ti vravel, že mám náhradný plán. No, priznám sa, že som o ňom trochu pochybovala. Ale toto je fakt dobrý nápad. Tak čo, predsa len otvoríme tú fľašu? Ivan, ja by som skôr navrhovala dobrý obed. Dámy, pozývam vás.
Dnes varím ja. Bolo nutné ťahať ma práve sem? Ahoj, poď. Horí, alebo čo? Áno, horí, poď. Počúvam. Ivan Dolinský. Čo je s ním? Myslím si, že našiel fintu, ako sa teba zbaviť. Myslel som, že pôjdeš najskôr za Violkou, trochu ju upokojiť. Pôjdem. No som strašne hladná. Skvelý. Ten sendvič alebo ja? Jeden lepší ako druhý. Toto je zaujímavý postreh. Tak som jej chcela zobrať pizzu. Ale pizza to je hlúposť. Život je svinia, ale my dve predsa milujeme dobré rezne, nie? Nakúpim, prinesiem, prestriem, naservírujem. Kompletný servis v domácej pohode. Držím palce. Naozaj.